Podľa najnovšieho prieskumu stratí viac ako polovica Slovákov počas roka priemerne 2 predmety. Petina Slovákov však stratí za rok až 10 vecí. Slováci najčastejšie strácajú dážnik, 40%, na druhom mieste sa umiestnili kľúče, 37%, potom nasledujú veci ako taška, ruksak či kabelka, 14%, nasledované mobilným telefónom, 13% a peňaženkou, 10%. Medzi zaujímavé straty, ktoré Slováci teda uvádzajú, patrí aj zubná protéza. Ale to by sa ešte dalo. Francúzske barly, to tiež by sa dalo, ale karbobrúska, ako sa dá stratiť, neviem, urna a aj sobášny list. Ale to je podľa mňa zámerná strata. Pri sťahovaní. No. U nás doma vedú jednoznačne okuliare, takisto a kľúče. Kľúče, chudák môj muž, zase ho musím spomenúť, ale jemu sa teda najčastejšie strácajú kľúče. Nedávno sa to, a to je nebezpečné, lebo to vymeniť zámky, drahé, to je celé. Tak minule zase nevedel nájsť kľúče, tak mu hovorím pre pána Jana, tak choď na to logicky a skúsi spomenúť, kde si ich naposledy mal. Čo si s nimi naposledy robil. On mi povedal... Počkaj, mal som ich naposledy v 89. na námestí SMP. Chcel byť vtipný, teda, ale ale bolo to vtipné, no, ale nenašiel ich a zase sme tieto... Môj muž ten stále hľadá okuliare a vždy ich má na čele. No. Ale ono možno Samko bude súhlasiť so mnou, aj dnes ráno sa mi to stalo, že... Moja pani niesla dceru do školky a pýtala sa ma, že Mišo, kde sú rukavice? Kde sú Terezine rukavice? Ja hovorím, neviem, kde sú Terezine. A potom začala na mňa kričať cestou do školky, že teda, že vždy, keď ja ju beriem zo školky, tak príde domov bez čapice, bez bundy, bez všetkého. A ja, takže čo ja s tým mám hlavne? Ale však má 5 rokov, má sa zbaliť, ale to sú jej veci, čo ja to. Ale ja si myslím, že akože to, že Slováci strácame veci, to súvisí teda najmä s našou lenivosťou. Lebo my sme takí leniví ako národ, že my ani zo zeme nezdvihneme veci, keď nám spadnú pero, neviem, okuliare alebo naše sny. A ja mám takého aj suseda v dome, je taký hrbatý. Je hrbatý a on tak chodí okolo domu a minule som videl, ako ho deti naháňali a on sa zastavil a povedal, že deti, prestaňte, doriť, ja nemám vašu stratenú loptu. Ale podľa mňa tento výskum vypovedá o jednej veľmi smutnej veci o Slovensku, lebo si pozrite, aké veci sú v tej top 5, top 10. Za mojich čias prvá vec, že... ktorú sme stratili, išlo opanenstvo. To bolo, že top. To sme proste, že to si stratil hneď. Ani nevieš, kde. No a teraz vlastne nie, ale zároveň na druhú stranu si všimnite urna. Hej? Čiže nerodí sa, lebo sa toto, ale zomierajú. Ľudia stracia. A povedzte mi, jak do keľu môžeš stratiť urnu? No však... Že kde s ňou chodíš? Čo prídeš do reštaurácie? Čo s ňou robíš? Že dochucuješ si jedlo? Alebo vieš, že čo... To možno strátil ten človek, ktorého urna to bola. Vieš? Tak teraz potom som sa toho... strátila. Ja, potom som z toho úplne ja si len neviem sa predstaviť, strátila. Že ty prídeš do reštaurácie, že prepáčte, hľadáte niečo. Počíte, bol som tú urnu, som tu mal. Urnu, jakú? Takú čiernu, so zlatým nápisom. Spomíname. Navždy spolu. Tak už to asi neplatí.